Ale s tou pliesňou mi zišiel na um taký citát, čo povedal Judr Danko. Povedal, budeme fetiť pleseň. Fetiť? Fetiť nie, pleseň. Pellegrini mu povedal. Na Akadémii fetiť vied v Savke sa doteraz to pátrajú a doteraz nezistili, že čo chcel tým povedať. No tak fetiť no, to. On tým len myslel, že budeme piť zlú kávu. Aha, no, tak ako plesne tak.